Miestne kultúrne stredisko Terchová spolu s umeleckou besedou Slovenskou zorganizovali posledný júnový týždeň medzinárodný maliarsky plenér. No ja by som povedal podľa tej ľudovej piesne, vedie tá Terchová taká ako Viedeň, vychádzajú z nej chlapci všetci ako jeden. A keďže sú tu takí dobrí, zdarní chlapci, tak bolo treba sa rozhodnúť, čo tí chlapci tu budú robiť. Malovať. Maliarsky plenér sa konal s účasťou významných výtvarníkov z Poľska, Lotyšska, Litvy a Ukrajiny. No, moja tvorba, ako každého umelca, je specifická. Každý snaží sa urobiť svoj vlastný štýl. Je tu dobrá atmosféra, je dobrá aura pre tvorbu. Spomedzi slovenských maliarov boli zastúpení viacerí umelci. Tak do Terchovej sa vraciam veľmi rád. Chodievam sem často na folklórne slávnosti, na Jánošikové dni a tento kraj milujem, lebo ja ako stále zvyknem vraviť, ja som polovičný detvanec a ja mám kopce, hory, smreky, mám v krvi. Čiže milujem túto prírodu, tú náturu terchovskú a snažím sa niečo z tohto prostredia, z tej nátury, z tej ich dravosti, tej živosti, ich aj pretaviť do svojich obrazov. Mám vrelý vzťah k prírode, ja sa najlepšie cítim, keď si môžem chodiť tak so skicákom, prípadne s fotoaparátom po prírode, voľne sa túlať po lúkach, po lesoch a hľadať niečo krásne, čo potom môžem preniesť na to plátno a dúfam, že ten pocit, ktorý ja mám, keď to malujem, z toho vnímania tej krásy okolo nás, že prejde aj na toho diváka. Som začal vymýšľať plenéry v Terchovej s tým, že po 5 rokoch maliarských plenérov medzinárodných a medzinárodných sochárskych sympozí položíme základy novej galérie obrazov v Terchovej. No ja som ten projekt vymyslel, teda som garantom projektu. A organizačne spolupracoval so mnou tajomnička umeleckej besedy slovenskej, pani Bobovská, a doťahovali sme celý systém, čo chceme do Terchovej dostať. Triedili sme, oslovovali sme výtvarníkov po Európe, hľadali sme a sme si vytipovali, že čo by bolo v dnešnej dobe vzhľadom na výročie 1150 rokov príchodu Cyrila Metoda na Slovensko, aby aj oni malovali túto tematiku. Možno pre niekoho to bolo tabu, nevedeli, čo to je. Ale dostali sme ich do tej tematiky a malovali. Urobili dobre. Inšpirácia umelcov bola široká od architektúry cez moderné vyjadrenia cyrilometodských tradícií až po zobrazenie malebnej prírody. Predovšetkým je to príroda, malá fatra, ktorej sa vlastne človek, ktorý príde do Terchovej, nevyhne. A nemusí ani výjsť nikam, stačí, keď sa pozrie z okna, tak ju vidí. Ale my sme ich vyhnali až hore na veľký krývaň všetkých, aj do dier, takže si to precítili naozaj. A druhá vec je Cyril a Metod, pretože je tu ten najväčší kostol posvetený Cyrilovi a Metodovi v tejto obci. Tento rok máme výročie Cyrila a Metoda, takže to bola druhá taká nosná téma plenéru. Tak ja som preto, aby sme sa tu viacerí výtvarníci posvetovali a aby sme za sebou niečo tu nechali. Tá téma je ako cyrilometodická, potom Janošik a táto príroda. Ja som si zvolil Cyrila Metoda. No. Lebo teraz tento rok bude mať určité vysoké výročie príchodu. No. Garantom maliarskeho plenéru je každoročne známy akademický maliar Zdeno Horecký, ktorému za propagáciu obce udelili čestné občianstvo obce Terchová. No ja neviem, že prečo som to dostal, pretože taký ako som ja, je určite veľa ľudí. Ja som robil iba to, čo mi moje vnútro kázalo robiť, malovať v tomto kraji a okrem toho zanechať niečo tomuto kraju, keď tu už nebudem. Cieľom maliarskeho plenéru je nielen zbližovať umelcov, ale aj zachovať obrazy pre ďalšie generácie. Terchová v budúcnosti plánuje výstavbu vlastnej galérie s regionálnou tematikou.